Dobrý deň, vítam vás na prvom unboxingu. Dneska budeme otvárať nový motor od Trackstar. Je to veľkosť 21, 1,8 na offroad. Tak otvoríme. Tu ho máme ešte zabalený. Tak toho môžete vidieť zabalený. Teraz zoberiem, je tu ochranná fólia, aby sa nám nerozpadol. Teraz ho opatrne vyberiem. Tak a tu je náš nový motor. Krásnu hlavu červenú má, je tu aj karburátor k nemu. Tuto je na výfuk. Tak ďalej, tu môžete, to je asi tak všetko, čo na ňom vidíte, tu sem sa dáva sviečka, ktorí nevedia, nič iné v krabičke nebolo, akurát je trošku rozpadnutá, takže takto môžete vidieť ten motor blízka. Čakať, nechcem vám to zaostriť. Tak, tu je motor krásny. Tak, ďakujem, že ste si pozreli toto video. Uvidíme sa na budúce. Uvidíme, či to bude unboxing, nejaké jazdenie alebo montovanie. Ďakujem, vidíme sa na budúce. Čaute.